Videjku. Ideme mať prvú ochutnávku. Ako prvá ide čokoláda Milka. Bubble. Vicky to už jedla, ale ja to idem mať prvýkrát v živote. Výborné. Celkom dobré. Tak to vyzerá. Na chvíľu si zapijeme touto vodou, ktorú tiež ideme ochutnávať. Vicky ochutnáva. No aké? Mňam. Naozaj dobré. Teraz idú americké žuvačky. Takto vyzerajú, povedala. Rozdelíme, je to ružové. Je to celkom dobré a strašne sa to na zuby chytá. Takže zjedli sme, dávame do nejakého starého nákupného zošitka, či čo to je. A posledné sú klasické jablká. Nevravíme, že sme ich nejedli, ale ochutnáme ich. Výborné. Takže, akože dobré. Všetko v tomto bolo akože dobré. My ďakujeme, že sa vám naše videá páčia. Vy máte teraz okolo 13:45 a ďalšie video očakávate 14:15 a ďalšie o 15:00. Potom očakávajte videá až od 17:30 do Žarnovice a bude o tom aj video. Takže čaute. Láša.